Ahojte priatelia, ste na kanáli Velor. Dnes ukážem, ako získať Rocket League na Steam. Ideme do Epic Games, kde už máme Rocket League. Klikneme na 3 bodky, potom na Spravovať. Tu klikneme na Otvoriť miesto inštalácie. Dobre, a tu je naša hra. Ideme do Binaries, Windows 64 a tu je náš súbor. Skopírujeme túto cestu. V Steame klikneme na Pridať hru. Klikneme na Nie Steam hra. Tu môžeme sami napísať Rocket League. Sám to nenájde, tak klikneme Prehliadať, vložíme cestu, vyberieme Rocket League a klikneme Otvoriť. Potom klikneme na Pridať do vybraných. Teraz v knižnici uvidíme Rocket League. To je všetko. S vami bol Velor, dovidenia všetci.